Tu máme možnosti, ktoré môžeme dostať a tu je ten krásny obal, to sa mi strašne páči, tento obal toho. Cherry mochi, áno. Mochi je moje úplne najobľúbenejší dezert. Taro with cream. Čo by som nechcela je toto gelato, čo je vlastne ten zajac. Aj ten milkshake by som nechcela, lebo to je taká len biela zo sprinkles. To ma ako netrápi. Poďme na to. 3 chcem, takže mohlo by to byť na mňa milé, akože. Let's go. Modlite sa. Dobrá. Prečo to má? To čo je? Nevoní to. Prečo to nevoní? Však to volá sweet volačo. To je... A prečo to má 2 časti? Neviem, či všetci mali 2 časti, alebo len jedno. A teraz už viem, akože mala by som vedieť, čo to je. A je to taká tvrdá gulička. Je to to, čo som chcela, alebo není? Povedzte mi. 3, 2, 1. To je to mochi. Že to je to mochi? Ono je to cherry mochi. Ale zaujímavé, že toto mochi má vlastne ako keby k tomu tú guličku, že to je jediné, čo má tú guličku k tomu. Čiže mala som vedieť, že to je to, čo som chcela. Ja milujem ten jej pohľad. Jej sa hýbu oči. Ó môj bože. Toto je super. To je, aké nedáte like na video.